Vrásky. Najčastejšia otázka na črty tváre. Dokážu vrásky ovplyvniť komunikáciu s klientom? Respektíve, ako ich dokážem prečítať a čo mi prezradia? No, črty tváre sa neopierajú o vrásky, ale skôr o dané fyzické kosti. Doslova, že o kosti. Pretože kosti nikto počas rozhovoru zmeniť nevie. Vrásky, tvárenie sa, rôzne grimasy a iné herecké výkony dokážem ja zahrať, ako sa mi páči a povedať ti týmto hraným spôsobom, ako áno, ako nie, aj keď v skutočnosti by som mohla byť tvojim ideálnym klientom práve ja. Ako prečítať, čo tieto tu mimické vrásky počas rozhovoru ti prezradia alebo neprezradia a ako aj s takýmto klientom komunikovať a odkryť, či naozaj hrá svoju úlohu alebo to myslí vážne, aj to dokážu prezradiť črty tváre.